Ahojte, tak som tu ja zas. Moje meno Katarína Váňová, som psychoterapeutka a poradkyňa pre zdravie a krásu, ale hlavne som pomocníčka pre ženy, ktoré sa snažia v svojom živote nájsť nejakú tú svoju cestu, svoje poslanie. A tak ako som ju pred rokmi hľadala ja, a pomaličky našla to svoje poslanie a zorientovala sa v tom, čo je vlastne tá moja cesta tu na zemi, tak mi to tiež trvalo určité roky a stále sa to mení, lebo život je proces a život je zmena. No a dnes sa pozrieme na to, ako tvoriť v živote, v svojom vlastnom živote zázraky na základe tej karty, ktorú som vám ukázala. Ja vám ju znovu. Takže takéto krásne motivačné archanielské karty od Janky a Danky Slnko v srdci. No, takže čo táto karta rozpráva? A je to, čiže na základe tejto karty vám vysvetlím tému, ako si tvoriť vlastne tú realitu. Ako si tvoriť to, čo žijem, a ako si tvoriť to, čo chcem žiť, v podstate tú krásu v živote, aby som ju dokázala vidieť, aby som ju dokázala vnímať, aby som ju dokázala v prítomnom okamihu prežívať. Ako na to a ako som sa to ja sama vlastne naučila za celú tú dobu. Toto mi tu nechce takto pekne, to je taký pekný tyrkis. A nechce sa mi tu krásne takto držať, nevadí. No, na tejto karte nám archaniel Metatrón dáva správu, že môžeme žiť proste v živote zázraky. No, tu konkrétne na tejto kartičke nám píše také krásne posolstvo a to je: zázrak je odmena viery, buď svedkom i tvorcom zázrakov vo svojom živote. Keď otvoríš srdce láske, uvidíš zázrak v tom, čo teraz žiješ. Mnoho ľudí, keďže ja prioritne pracujem so ženami, mnoho žien, ktoré ku mne prídu, tak nesú v sebe rozpor. Mi to tu nabehá hore dole, to asi vypnem, takto, aby to nereagovalo. Momentík. No, nedá sa to vypnúť, ale tak hádam, to nevadí, že to tá kamera proste lieta hore dole, zaberá proste pohyb. No, mnoho žien, ktoré ku mne chodí, a samozrejme aj ja pred rokmi som častokrát v sebe cítila také napätie. Cítila som v sebe taký rozpor, nevedela som, čo skôr robiť, čo mám vlastne robiť, alebo čo nemám robiť, čo je vlastne moja cesta. Keď už som začala samozrejme vedome vnímať život, lebo ako predtým, a to boli dlhé roky, v podstate do nejakej mojej 36 to bolo také nevedomé bytie tu na zemi, v strachoch, obavách, z toho, čo bude, z toho, čo bolo, výčitky. Hej. Čiže žila som v minulosti veľmi, veľmi v detstve, že čo sa mi dialo v tom detstve a prečo sa mi to dialo v tom detstve a čo to malo všetko akoby znamenať a prečo práve mne sa dialo také, čo sa mi dialo v detstve a tak ďalej. Na mnohých mojich videjkách sa k tomu ako vyjadrujem častokrát konkrétne pri určitých témach, že prečo moje detstvo bolo, aké bolo, ale v dnešnej dobe proste už chápem, že celé to, čo som mala prežiť a prežila v tom detstve, bola moja formácia do novej bytosti. Takže nikdy neostávajme v minulosti. Hej, to potom si ukážeme, ako teda sa tvoria potom tie práve zázraky, keď prestaneme byť ukotvení v tom, čo bolo. Keď sa naučíme prijať to, čo bolo. Také, aké to bolo. Lebo keď nájdeme v tom zmysel, čo sa nám dialo a čo nám to prinieslo a ukázalo, a kam nás to posunulo, ako nás to naformovalo, tak vidíme v tom zázrak. To je tá karta. A tým, keď dokážeme takýmto spôsobom akoby prijať to, čo bolo v živote v minulosti, tak nás to pustí prežívať prítomný okamih v pokoji a v kľude, bez toho rozhádzania, bez tej takej nerovnováhy vnútornej
a začneme žiť viac v rovnováhe, viac v láske, viac v radosti, začneme vnímať krásne veci okolo seba, uvedomovať si, že všetko to má obrovský zmysel. Čiže to je prvý krok. Ako tvoriť zázraky do svojho života je nežiť v tom, čo bolo. Snažiť sa pochopiť, čo bolo a prečo to bolo a čo ma to naučilo, kam ma to posunulo. Hej, to je alfa omega toho, proste prijať minulosť a neukotvovať sa v tom. I napriek, keď sa nám tam stali nejaké veci, ktoré boli pre nás v tom období ťažké. Alebo sú ešte stále teraz ťažké pre nás a nevieme sa odpútať a nevieme to pustiť, nevieme to prijať a nevieme sa kotviť od toho, čo bolo. A kotvíme v tej minulosti a tým pádom, ak kotvím v minulosti, nedokážem žiť absolútne v prítomnom okamihu a tým pádom nedokážem prežívať ani radosť, ani lásku, ani tú krásu okolo nás, ani sa tešiť z toho, že mám tu krásnych kvietkov, že mám tu takúto nádheru, takúto záhradočku svoju, hej, na balkóniku. Takže keď sme ukotvení v nejakých obavách, strachoch alebo výčitkách alebo v pozície obete z toho, že prečo sa mne tieto veci diali, tak v živote nikdy nedokážeme žiť v prítomnosti, v radosti a šťastí. Takže to je minulosť. No a potom tu máme ešte jednu obrovskú tému, ktorá nám bráni tvoriť zázraky v tej prítomnej chvíli, v prítomnom okamihu, a to je budúcnosť. Čiže tá budúcnosť je proste zase obavy, strachy, neistota z toho, čo bude. No, ale keď si v konečnom dôsledku premyslím, ak dokážem prijať, čo bolo a naformovalo ma to správnym spôsobom a smerom sem do tejto prítomnosti, tak už by som pomaličky mala vnímať a chápať to, že to, čo ma naformovalo tam v minulosti, tak dnes takisto v tejto prítomnosti formujem to, čo bude zajtra, napozajtra, tak ďalej. Čiže ja dokážem sa aj z tej minulosti a z budúcnosti naformovať alebo proste nasmerovať celú tú svoju mysel do prítomného okamihu, do toho momentu teraz a tu, tak dokážem žiť slobodný život a tvoriť zázraky. Lebo len tu, v tejto prítomnej chvíli, teraz, tu, dokážem svojim myslením, svojim postojom, svojim cítením, svojim vnímaním celého svojho bytia vytvárať zázraky v živote. A keďže som v prítomnosti a vnímam tú krásu okolo seba a dokážem žiť v tom pokoji, kľude, lebo už mám pochopené, prečo sa mi veci v živote diali a kam ma to nasmerovalo, tak už aj v tej prítomnej chvíli dokážem tvoriť kľud, pokoj, rovnováhu, dokážem žiť vo viere. Ma tu osvecuje slniečko teraz nejak. Dokážem žiť v takej obrovskej viere v to, že všetko, čo sa deje, deje sa pre moje najvyššie dobro. A to, či už sú to situácie, ako u mňa napríklad nejaké tie vzťahy, ktoré neboli príliš šťastné, ale tiež mali svoj dôvod, prečo neboli šťastné. I keď som si ja sama nahovárala, že šťastné sú, lebo vždy je lepšie veriť ilúzii, ktorá sa nám krajšie prijíma, ako tej pravde, že v podstate ani nie som šťastná. Ale to veľakrát vidíme až po čase. Hej? Keď sa kam si v tom živote posunieme, tak príde obdobie, kedy začíname vidieť veci. Hej? Začíname mať tie aha momenty, kedy pochopíme, že aha, tak mne sa toto dialo preto, aby ja som pochopila, že sa nemám dostatočne rada. Preto mi to zrkadlil partner, preto mi to zrkadlil otec, preto mi to zrkadlila mama, preto som si vybrala práve mamu takú, akú som si vybrala, preto som si vybrala otca, takého, akého som si vybrala, partnera, takého, akého som si vybrala. Takže všetci ľudia, učiteľ, hej, učiteľka, šéf v práci, kolegyňa v práci, kamarátka, hej, všetci najbližší ľudia, všetky bytosti, s ktorými prídeme konkrétne osobne do kontaktu, nám prichádzajú plniť nejaké zrkadielka. To znamená, že nám robia kontrolky našich vnútorných vzorcov chovania,
tém, ktoré sme si sem na túto zem, do tohto života prišli riešiť. Takže ak to sú spustu tém, na ktoré naozaj akože postupne budem aj nahrávať videjka intuitívne, lebo tí, ktorí ma poznáte, ako ja videá robím naozaj, takže mi to príde a ja to proste nahrám. Takže určite nie nejaké stabilné a pravidelné, ja neviem, pondelky, útorky alebo stredy, ako to robia mnohí, ale vtedy, keď ku mne príde proste nejaká odpoveď, tak ja vám ho takto rozoberiem. Takže zázraky v našom živote vieme tvoriť vtedy, keď máme vyriešenú minulosť, máme ju prijatú, pochopenú, máme ju pustenú, máme za ňu poďakované a môžeme pokračovať ďalej. Hej? Takže vtedy nenastáva už taký veľký rozpor, lebo ak pochopíme, prečo sa nám veci v živote diali, tak že nás to malo formovať, tak keď to dokážeme prijať, naozaj pochopiť, naozaj poďakovať, lebo sme si to prežili práve preto, lebo sme si to prežiť mali, ten náš príbeh. Vtedy sa dostávame do osobnej slobody a začíname viac a viac vidieť svoju hodnotu a viac žiť podľa seba. A to je tá duša. Lebo obrovský rozpor a to, čo nás dáva do nerovnováhy, to, že nechápeme, prečo sa nám veci dejú, to, že nežijeme podľa seba, podľa toho, ako to cítime v duši, ale žijeme podľa toho, čo máme naformátované v hlavách. A tam je ten obrovský rozpor. Z toho vznikajú obrovské strachy, obavy, neistota. A pokiaľ takéto veci neriešime, nezaujímame sa o to, nesnažíme sa pochopiť prečo, čo nás to má naučiť, lebo prečo som v určitom živote svojej etapy škrtla, lebo som sa začala pýtať nie prečo, lebo to znamená, že nechápem, ale začala som sa pýtať, čo mi to má ukázať, čo ma to má naučiť a vtedy sa začali viac veci diať úplne inak, lebo mi začali chodiť odpovede, že preto to, lebo tie odpovede nosíme v sebe a najlepšie si tie odpovede vieme dať my sami a napríklad pri sedeniach so mnou, pri mojich otázkach veľakrát prichádzate na to, že aha, veď to práve preto sa mi to stalo. Hej? A už to chápete. A keď to chápete, si to zvedomíte, uvedomíte, máte to prežité, pochopíte, príjmete, pustíte a poďakujete. A to je alfa omega slobodného bytia. Lebo keď začneme chápať, prečo sa nám veci stali, dejú, tak keď na nich začneme aj pracovať, tak začína proces premeny, zmeny, transformácie a je vítaná zmena v určitých postojoch, voči sebe v prvom rade, lebo tam to začína a končí. Ak nemáme dostatočne nadstavenú hodnotu a sebelásku, tak nám to zrkadlí všetko okolie okolo nás. Či už je to práca, zdravie, rodina, deti, aj manžel, neviem, ktokoľvek, kamarátka, priateľka, s kýmkoľvek sa stretneme, predavačka v obchode, hej, že prídeme a dostaneme Rangers nejaký, hej, že proste práve v tú chvíľu nám vyzrkadlí to, že sa k nám chová ako k nejakému poslednému neviem čomu, hej, lebo ona svojím spôsobom si splní tú svoju úlohu toho zrkadla, že keď sa začnem pýtať, prečo práve na mňa kričala, hej, prečo práve na mňa si to dovolila a tak ďalej. Ako to je možné, že si to dovolila? Hej, to sú tie správne otázky, kedy pochopíme, že tam prebehol proces nejakého prečistenia. Ešte niekto tomu hovorí to, že karma, ale keď pochopím, prečo sa to stalo, čo mi to ukázalo, čo ma to naučilo v tej prítomnej chvíli, tak mi to veľmi veľa odpovedí dokáže dať. Hej, a viem ma to pustiť potom zase z tej minulosti. Takže vrátim sa k tým zázrakom. Ako náhle máme tú minulosť svojím spôsobom spracovanú, pochopenú, prijatú, poďakované za to, prežité a pustené, tak sa vieme dostať do tej vnútornej slobody, do tej vnútornej rovnováhy, do takého vnútorného naladenia na takú jemnú frekvenciu hore-dole. Nie sú to už tie obrovské výkyvy hore-dole. Častokrát potom sa dostávame do stavu, že začíname vnímať v tej prítomnej chvíli tú krásu toho života okolo nás a práve tým tvoríme zázraky do budúcna.
Hej. Ak som v prítomnej chvíli nie vedomá toho, prečo žijem tento život a čo mi to má ukázať a čo mi malo v minulosti ukázať každé to jedno nejaké stretnutie, situácia, prežitok, tak stále žijem ukotvená v strachoch, obavách, neistote a to isté si netvorím v zázrakoch, ale aj to je zázrak, tvorím si to takisto ďalej do každého ďalšieho dňa. Hej. Čiže ak som v nízkych vibráciách neradosti, vyčerpania, vyhoretia, idem proti sebe, nerobím to, čo ma naplňa a baví, ale robím to preto, lebo sa to má, alebo chovám sa preto, alebo tak sa to má, alebo čo na to ostatní a tak ďalej, tak stále si tvorím situácie do ďalších dní také, ktoré ma budú skúšať, tak mi ukáž, milá Katka, ako to naozaj myslíš. Chápeš to, že prečo sa ti tieto veci dejú, no tak mi ukáž, čo s tým ideš spraviť. Hej. Takže aj keď sú to pre nás negatívne veci, tak je to stále pre nás obrovský zázrak, lebo nás to učí mať sa viac rád, učí nás to viac sa prijať, učí nás to pochopiť, že sme sem neprišli len tak vydýchavať vzduch tu na tento svet, na zem, ale že sme tu prišli na sebe pracovať ako bytosti. Takže zázraky sú stále tu, sú nám nápomocné a čím viac žijeme v súlade so sebou, to znamená, že nežijeme v hlave, ako to má byť, čo na to iný, čo na to, ja neviem, kto, partner, partnerka, manžel, manželka, čo v práci na to povedia, čo na to ten povie, čo na to ten povie, čo ak ten, čo ak tamto. To je všetko to, že žijeme v strachu, obave a v tom, že nežijeme podľa seba. Lebo pokiaľ my sme naladení na seba a žijeme v súlade s tým, čo cítime v duši, v srdiečku, tak žijeme stále viac a viac podľa seba. A to je cieľom nášho bytia tu na zemi. Naučiť sa mať dostatočne rád, tvoriť krásu, cítiť sa krásne, cítiť sa v rovnováhe, cítiť sa spokojne, žiť to, čo nás naplňa a tým potom vibrujeme tak vysoko v tom šťastí, radosti a naplnení, že to dokážeme rozvibrovávať okolo seba a to je tá cesta. To je tá nádhera. Byť šťastný, byť spokojný, byť vďačný. A keď sa dostaneme do štádia, kedy sme naozaj už len vďační, len v úvodzovkách, lebo to je najvyššia vibrácia, aká môže byť a vibrácia lásky, tak uvidíte, čo sa bude diať. Každý deň, každá sekunda, každá minúta, každý nádych bude zázrakom a bude to takou odmenou, obrovskou pre nás, lebo budeme žiť úplne nádherne. Budeme so všetkým spokojní, budeme vo všetkom šťastní. A keď prídu aj nejaké skúšky, ktoré nás majú posunúť ďalej a ďalej, lebo tie sú tu vždy na celý život, tak ich budeme už vedome vnímať a budeme vedieť, prečo sú tu a budeme ich vedieť rýchlejšie, vedomejšie uchopiť. A aj napriek tomu, že tu príde nejaká skúška, keď máme tú obrovskú vieru, že vieme, prečo tu sme, tak nás to celé oslobodí a nebudú nás držať v pazúroch strachy, obavy z toho, čo bolo, výčitky alebo z toho, čo bude. Takže ešte raz prečítam nádherné posolstvo od archaniela Metatrona a to je: zázrak je odmena viery. Buď svedkom i tvorcom vo svojom živote. Keď otvoríš srdce láske, uvidíš zázrak v tom, čo teraz žiješ. Takže skúsme sa zamyslieť nad tým, ako žijeme, čo prežívame. No a ak máte pocit, že ste zaciklení v niečom, ako ja som pred rokmi bola zaciklená v strachoch, obavách, čo bude, vo výčitkách, čo bolo, alebo v pozícii obete, že prečo ja som prežila to, čo som prežila, tak ak budete mať chuť a cítite to tak, že by vám moja energia a moje prežitia mohli byť nápomocné, tak kľudne sa na mňa obráťte a dajte mi o sebe vedieť a ja vám veľmi rada budem nápomocná. Prajem vám krásny deň, plný zázrakov. Majte sa krásne a posielam vám pokoj a mier do vašich dušičiek.